Poznáš ju? Tú modelku? Nie. Prestaň s tým. Tá modelka som ja. Hnevate sa veľmi? Uvedomuješ si vôbec, čo to znamená? A ty? Žena si vyberie, koho chce. Podľa mňa sa už môžeme otvorene porozprávať. Čo povieš? V hre je láska. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 v dvoch častiach za sebou na Doma.